Kozmetika Matuzalem mi je veľmi sympatická od prvého momentu, ako som o nej počula. Tým všetkým, čo obsahuje, tým, aká je šetrená k pokožke, k prírode, ako je pre mňa naozaj známkou kvality, čo som hneď po prvom vyskúšaní okamžite cítila, je nesmierne príjemná pre moju pokožku. A to vlastne všetky jej produkty, či ide o krém, gel alebo o telové mlieko, naozaj používam ich denne a mne to nesmierne vyhovuje. A okrem toho je super pre mňa aj to, že viem, že vlastne pomáha proti predčasnému starnutiu, pomáha proti poškodzovaniu pred voľnými radikálmi, proste obsahuje naozaj nesmierne množstvo výhod pre pokožku a ja to reálne cítim, takže som nemala nad čím uvažovať.